Mestská športová hala v Trnave hostila počas víkendu prestížny medzinárodný turnaj basketbalistov do 15 rokov. Zorganizoval ho domáci klub BK Slavia Trnava. Prečo sme sa rozhodli? Hlavne preto, aby chlapci videli, ako fungujú po prípade nejaké profesionálne kluby a kde ten basketbal už v 15 rokoch dokáže byť. Ja to poviem tak trošku vtipne, že lebo nám trénerom neveria, že rob to inak, rýchlejšie, že sa to dá, a oni keď to vidia na vlastné oči, tak ozaj to tak psychologicky funguje. Mládežnícky basketbal sa rovnako ako iné športy vyvíja raketovým tempom. Je oveľa rýchlejší a fyzickejší, preto musia byť hráči koncentrovaní po celý zápas. Čo je hlavne tiež náš problém, nedokážeme jednu štvrtinu hrať perfektný basketbal a tri štvrtiny úplne pohoríme, a práve toto potrebujeme ukázať, že ak sa chceme vyššie nejako dostávať, tak naozaj je to rýchlejšie, silnejšie a v podstate vyššie aj rozumovo. Trnavský klub sa radí k jedným z mála na Slovensku, ktorý sa môže pochváliť celou škálou mládežníckych tímov. Aktuálne v klube evidujú cez 100 detí. Z radou Slávie Trnava vyšiel aj nie jeden reprezentant. Fungujeme hlavne prípravky cez základné školy v rámci družín, takže kto by mal záujem, určite nás môže kontaktovať a kontakty nájde na trnavabasketbol.sk a radi povieme bližšie informácie. V silnej konkurencii najlepších slovenských a zahraničných tímov mladí Trnavčania prevažne zbierali skúsenosti. Aj napriek výsledkovému neúspechu sú s turnajom spokojní. Cieľom klubu je najmä prilákať čo najviac detí na basketbal. Bohužiaľ sa nám to nepodarilo, ale myslím si, že zanechali sme dobrý dojem, takže pomaly táto naša kategória, snažíme sa naozaj už na tú vyššiu súťaž. A môžem povedať, že taktiež aj U13, o 2 roky mladší chlapci sú prihlásení tiež do tohto table, kde tiež podali relatívne dobré výkony a tam u tej mladšie kategórie nám hrajú najvyššiu slovenskú súťaž, takže naozaj to nejako tak systematicky pyramidovo posúvať pred.